Čo sa týka potom toho pokračovania konfliktu, od čoho bude závisieť? Musí prebehnúť vyšetrovanie? Samozrejme, je dôležité, akým spôsobom, a aby čo najrychlejšie prebehlo vyšetrovanie, aby bolo medzinárodné, to znamená, aby ho uznali všetky zainteresované subjekty, lebo objavili sa niektoré vyjadrenia zo strany proruských separatistov, že to vyšetrovanie by malo byť urobené v Rusku a tak ďalej. Toto by nemalo nastať. To znamená, že mala by to byť medzinárodná komisia najlepšie uznaná bezpečnostnou radou a všeobecne dohodnutá. Čo to môže znamenať pre tento konflikt, toto zostrelenie lietadla? Ja si myslím, že to znamená ďalšie oddialenie akéhokoľvek riešenia, akéhokoľvek stabilizácie, pretože minimálne počas celej doby vyšetrovania sa jednotlivé subjekty budú navzájom obviňovať. A aj keď to vyšetrovanie prinesie nejaký konkrétny výsledok, tak hrozí, že tie strany ho budú zainteresované spochybňovať a budú sa obviňovať navzájom. To znamená, zároveň to môže znamenať eskaláciu jednak toho napätia v danom regióne, ale aj nejaké ďalšie vstupy možno Ruska do celej krízy a možno potom aj ďalších krajín. Môže sa vyostriť tento konflikt, myslím, čo sa týka bojov medzi Ukrajincami a separatistami? Môže Ukrajina možno poslať tam viac vojakov? Hlavne, ak sa budú potvrdzovať informácie alebo nejaké dohady, že došlo k zostreleniu zo strany separatistov, tak je to veľmi silný argument pre ukrajinskú vládu, aby ešte viac zintenzívnila vojenský postup voči týmto silám. To znamená, že myslím si, že dôjde k silnejším vojenským akciám. Otázne, ako sa k tomu postaví Rusko, lebo Rusko zase môže toto brať ako istý argument na potenciálny vstup svojich vojsk na toto územie. Na palube lietadla zomrelo viacero ľudí, občanov, krajín, ktoré sú členmi NATO a Európskej únie. Môže to znamenať, že by pomohli vojensky aj oni, pretože už možno je na to nejaký relevantný dôvod, aj napriek tomu, že je to vo vnútri Ukrajiny a hrozí konflikt s Ruskom? Bude závisieť, s čím príde Bezpečnostná rada OSN, aké bude rokovanie a prípadne nejaké rozhodnutie. Nie je veľmi pravdepodobné v tejto fáze, si myslím, že by európske štáty nejakým otvoreným spôsobom vstúpili do tohto konfliktu, ale je pravdepodobné a podľa mňa aj žiaduce, aby výraznejšie vstúpili na otázkach sankcií a v otázkach možno istého zbrojného embarga vo vzťahu k Rusku a k takému zvýšenému tlaku, pretože ten vzťah separatistov na ukrajinskom území s Ruskom stále viac a viac informácií hovorí o tom, že ten vzťah je veľmi živý a že Rusko, hoci nepriamo, veľmi intenzívne do tohto konfliktu vstupuje. Veľa sa diskutuje o tom, či separatisti mohli disponovať takýmto zariadením, najpravdepodobnejšie Buk. Tu sú možné v podstate dva scenáre. Jeden je ten, že to zariadenie bolo odsúdené z nejakých ukrajinského arzenálu, čo ale Ukrajinci odmietajú, že by sa k nejakej ukrajinskej technike títo separatisti dostali. Druhá možnosť je, že im bola poskytnutá z Ruska. V oboch prípadoch ide o alebo teda tieto systémy, alebo ak došlo k teda zostreleniu, tak musel to byť niektorý z moderných systémov, ako je aj ten Buk spomínaný. A toto si vyžaduje už len manipuláciu s týmto systémom, si vyžaduje dostatočné znalosti a expertízu. A je veľmi ťažké domnievať sa, že to bolo v podstate len výlučne z iniciatívy a zo schopností týchto skupín, aj keď nevieme presne, aké je ich zloženie. A je dosť pravdepodobné, že medzi tými separatistami je veľa expertov alebo teda ľudí so skúsenosťami s vojenskou technikou a z armád jednotlivých štátov, či už z Ruska alebo z Ukrajiny.